Ahojte, zdravím vás všetkých v tomto novom roku, ktorý ma sledujete. Dnes by som vám predstavila moju najnovšiu tvorbu, tohtoročnú. Takže je to novoročná bábika, bambuľka. Nazvala som ju princezna Filoménka. Dala som jej také meno, pretože sa mi momentálne také páči a šatičky má v takýchto tyrkysovo-žltých farbách. Mala som takú náladu, že takto urobím. Topanočky má s takými kvietočkami, šatičky sa dajú pekne povyzliekať, gombiky tu má suchý zips, má taký krásny klobúčik, tiež kvalitne ušitý, aj z opačnej strany. A táto Filoménka má výnimočne dlhé vlásky. Ja som jej urobila takéto vrkôčiky, ktoré sa samozrejme dajú aj rozpustiť a učesať, pretože bábika sa dá aj krásne česať. To majú malé dievčatka veľmi rady. Takže vám ukážem, aké dlhé vlásky má. Takéto. Dajú sa jej vlásky krásne česať s takýmto riedkým hrebeňom. Takže komu sa takáto bábika veľmi ľúbi a chcel by potešiť s takouto bábikou svoju princeznu doma, tak nech mi napíše do komentára. Alebo prípadne, kto by chcel v nejakých iných farbách alebo iné vlásky pre bábiku, tak mi tiež píšte do komentára. Ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a uvidíme sa na budúce. Ahojte!